Ahojte ľudia pri novom videu. Dneska si spolu ukážeme unboxing Oculus Quest 3, teda Meta Quest 3. Takže takto. 120 GB som kúpil. Tak, teraz ideme spolu otvoriť. Takže takto. Začneme s táto. To bude fakt pekné video. No, teraz to otvárame. Toto. Takto. Tak. To dáme sem. Teraz ideme na samotný headset. Wow, to je krásne. Neverím, že teraz to mám pri sebe. Normálne tu máte takto normálne takéto tlačítko, takéto. Teraz vyťahneme. Druhé. Pozrieme sa na tú časť, kde sú baterky. Baterky pekné. Je to urobené. To si viete dať preč, ale ja to nedávam preč, lebo to potrebujem. Kvôli tomu, lebo aby mi nespadli ovládačky z rúk. To isté aj toto. Normálne tu máme krásne. No toto odložíme bokom a teraz ideme na vec, ktorá je v tomto. A je to presne tu na. Takto. Wow. Je tu adapter, ktorý je takto. Pekný. Je to vôbec škaredé, je to úplne krásne. Potom tu máme nejaké návodiky, ktoré asi ja by som nechcel čítať, lebo ja už poznám, som videl veľa videí, v ktorých tieto veci boli, takže preto to veci obalíme sem. A tu je len kábel, do ktorého zastrčí. A teraz je samotný headset. Takže toto dám takto. Neviem, jak to bolo, asi takto. Tak dám. A teraz je tu samotný headset Oculus Meta Quest 3D. Také pekné to je. Takto dám. Ešte tu je táto vec. Dám si to na hlavu. A teraz len si tieto tri dáte len takto na bok. Počkajte. Musím to vychytať, lebo som to nikdy nerobil, takže ja o tom neviem. Že vraj toto sa dáva na áno. Wow. Počkaj, dám si to takto viacej a potom si to prispôsobím vlastne na hlavu. Oh my gosh. Wow. To vyzerá pekne. Hej, vôbec celé. Fakt to vyzerá dobre. Ako zatiaľ nič nevidím, lebo to nemám zapnuté, ale toto si takto dám na hlavu. Tak toto je. Teraz